Na mestské slávnosti v Nitre prišli aj členovia známeho ruského motorkárskeho klubu Noční vlci. Tí dorazili spolu s ďalšími motorkármi, aby v mestskom parku na Sihoti pod Nitrianským hradom zasadili pamätnú lipu slovanskej vzájomnosti. Dávajte, ribiatko! Zakričanie pod maršom Slovanský mír! Dva trivisty! Один раскатистый! Ура! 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 Lipa ako staroslovanský strom zosobňuje našu spoločnú históriu a minulosť. Lipu zasadili motorkári v rámci podujatia Slovanský svet, ktoré je súčasťou festivalu Slavica Fest. Predstavili sa na ňom folklórne súbory z Bieloruska, Srbska a samozrejme Slovenska. Tento projekt robíme preto, aby sme podporili spoluprácu slovanských národov, kultúrnu výmenu. Motorkári z rôznych štátov prišli do Nitry po viacerých trasách. Južná trasa viedla z Macedónska cez ďalšie krajiny bývalej Juhoslávie, západná sa začala v Nemecku a smerovala cez Čechy až na Slovensko. Do výkupu preto symbolicky vložili aj hlinu z iných slovanských krajín. My sme ich včera prijali na mestskom úrade oficiálne. Boli sme na povede na koncerte na námestí, no a dnes sú tu v parku na Sihoti, takže som prišiel pozrieť sa, ako to teda celá akcia bude. To dalo možnosť spomenúť naše spoločné korene, slovanské korene. Najviac, že dnes oslavujeme Cyrila a Metoda, ten sviatok. Na festivale Slavica v Nitre bol ako zástanca idei bývalého Československa aj kontroverzný český politik Miroslav Sládek. Považujeme rozbití Československa za nezákonný akt a doufáme, že se vrátíme k tej Československé republice v těch hranicích ze začátku minulého století. Slavica festival prináša prezentáciu kultúry jednotlivých slovanských krajín a národov, propaguje Nitru ako centrum slovanstva a vytvára tradíciu stretávania sa slovanských národov v Nitre. Pre TV Vega, William Šuška.